Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Phase 3 Slovensky. Venujem sa to vytváraniu prvej hry v programe Phaser. Je to šiesta časť. Budeme sa tu venovať gravitácii rýchlosti. Phaser podporuje celý rád rôznych fyzikálnych systémov. Fungujú ako pluginy dostupné v každej scéne. V čase tvorby tohto kurzu bola dostupná arkadová fyzika a fyzikálne enginy Impact Physics a Matter.js. V tomto kurze používame jednoduchú a odľahčenú arkadovú fyziku, ktorá je perfektná aj pre mobilné prehľadače. Keď sa vytvorí fyzikálny sprite, je mu priradená vlastnosť body, čo je referencia na fyzikálne teleso v systéme arkadovej fyziky. Objekt body má veľa vlastností a metód, s ktorými sa môžeš pohrať. To body si môžeme ukázať tak, že povolíme ladenie. Dám tu pravdu. A prejdem na hru a vidím, že tu máme teraz okolo nášho hrdinu, aj okolo hviezd, také fialové fialovo-ružové obložníky, to nám určuje to telo. Okolo plošiny je ten obložník modrej farby. To nám určuje statické telesa. Keď zoberieme hviezdu, tak tá hviezda sa stane neviditeľnou. Zruší sa tá reakcia na kolíziu, ale vidíme, že to telo tam zostane, aj keď teraz už nereaguje na nič. To je dôležité na to, že keď vyzbieram všetky hviezdy, tak potom sa mi objaví bomba a znova sa objavia hviezdy, ale budú to tie pôvodné hviezdy. Môžeme si to ešte ukázať, aj keď to už dosť preskakujem. Teraz sa pokúsim vyskočiť až hore. Dobre. A všimnite, že tie obložníky zmizli. Takže máme vlastne reinkarnáciu hviezd. Pokračujeme ďalej. Ak chceme simulovať efekt gravitácie, tak jednoducho napíšeme v našom prípade hráč telo nastav gravitáciu smer osy Y na 300, lenže my gravitáciu už máme nastavenú aj tu. Keby sme to pridali ešte aj hráčovi, tak to by sa tie efekty sčítali. Tak môžeme to dať, dajme tomu tu. Takže hráč, telo, nastav gravitáciu, smer osy Y. A keby som tam dal znovu 300, tak tá gravitácia by bola smer osy Y už 600. Ale iba pre hráča. Hviezdy padajú rovnako rýchlo, ale náš hráč už teraz nedokáže vyskočiť na tú plošinku. Gravitácia je príliš silná. Môžeme dať aj záporné hodnoty. Čím sa tá gravitácia vlastne vynuluje. 300 minus 300 je 0. Takže dostanem ako keby stav bez ťaže. Náš hrdina nespadne dole, ale nemôže ani vyskakovať, pretože vyskakovať sa môže iba vtedy, keď sa nachádza na plošine. Takže môžem to zrušiť a pokračujeme v čítaní a v kontrole textu. Tento text je určený na oficiálnu stránku Phaser, kde by sa mal počasie objaviť. Takže argumentum je ľubovoľná hodnota, ale je logické, že vyššia hodnota znamená rýchlejší pád. Ak pridáš tento kód alebo spustíš čas 5, uvidíš hráča padajúceho dolu
a ignorujúc celý terén, ktorý sme vytvorili. V tej finálnej verzii to neignoruje, pretože už tu máme kolider medzi hráčom a platformami. Keby som to dal preč, zakomentoval by som to, tak vidíme, že hráč spadol. Nefunguje interakcia medzi tým už vo fialovým obdĺžnikom hráča a modrým obdĺžnikom platformy, plošinky. Ale interakcia medzi hviezdami a plošinkami funguje, pretože to som neodkomentoval. Takže dôvodom tohto správania je to, že zatiaľ ešte netestujeme kolízie medzi terénom a hráčom. Už sme v frameworku Facebook povedali, že náš terén a plošinky sú statické telesá. Ak by sme to neurobili a vytvorili by sme dynamické telesá, potom ak by sa hráč s nimi zrazil, tak by sa na chvíľku zastavil a potom by sa všetko rozpadlo. Ak nie je, povedané inak, tak sprite pre terén je dynamický. A keď do neho hráč narazí, tak výsledná sila kolízie je na neho aplikovaná. Telesá si vymenia svoju rýchlosť a podlaha začne tiež padať. Takže my máme podlahu statickú, tak nič z tohoto nevidíte. A preto, aby sme umožnili hráčovi kolidovať s plošinkami, vytvoríme si objekt kolider. Tento objekt monitoruje dva fyzikálne objekty, aj prípadné skupiny. A to je jeho veľká sila, že nemusíme testovať, či sa hráč zrazil, alebo či je na tejto plošinke, či je na tejto, či je na tejto, či je na tento. Stačí testovať celú skupinu. A ten kolider si to už prejde všetkými tými plošinkami a zistí, s ktorou hráč koliduje. Alebo prekrýva sa. Ak dôjde ku kolízii, tak je možné voliteľne vyvolať callback, ale v našom prípade to nepotrebujeme pri kolízii s plošinkami. Tu by mohol byť na konci callback. Kolider je ten, kto čaruje. Vezme si dva objekty a otestuje, či kolidujú. V našom prípade mu dávame hráča a skupinu plošiniek. Kolider je chytrý, dostatočne chytrý. Dostatočne tu mám chybu. Takže idem to opraviť. Kolider je dostatočne chytrý na to, aby otestoval kolíziu so všetkými členmi skupiny. Takže toto jediné volanie otestuje kolíziu s terénom a všetkými plošinkami. Výsledkom jeho práce je to, že plošinky sa správajú naozaj staticky. Môžem to tu všetko pozatvárať. A tu máme ten výsledný obrázok, že naša postavička stojí na plošinke vďaka čarovaniu toho kolidera. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Majte sa.